Kvalitu územného plánu vidíme my, občania, na ulici, keď sa pohybujeme vedľa stavieb, ktoré by mali byť často architektúrov a oni architektúrov často nie sú. A ja som si teda dovolil ten praktický dopad územného plánu Šaly na architektúru vám dokumentovať v niekoľkých obrázkoch. Teda ja si dovolím tie obrázky ani nekomentovať. Dôsledky kvality územného plánu. To je sklad štiepky, ktorá je pár metrov pred oknami obytnej budovy. Je zdrojom smradu, hlodavcov a hmyzu. Podľa môjho názoru vôbec nemala byť povolená. K tomu prevodu vám poviem veľmi skrátke. Občania nedostanú novú službu, nedostanú lacnejšiu službu a nedostanú kvalitnejšiu službu. Akurát zaplatia 4,5 milióna a všetky poplatky z úveru, čiže asi 6 miliónov. Toto sú garáže, ktoré sa realizovali v Šali za posledných 30 rokov. Táto konkrétne je na sídlisku pri Cintoríne, kde boli v 90. rokoch naplánované hromadné garáže, skončilo to takto. Vidíte, koľko zelene je v tom vnútrobloku. Tieto garáže sú pri moste, na jednom z najlepších pozemkov, ktoré Šala má. No a toto je šalský unikát, toto sú garáže v parku, to sú oni. No a toto je tiež jeden z unikátov, to sú garáže v parku na pohotovostnom sídlisku. Všetky tieto garáže majú jednu spoločnú vec. Stavali ich poslanci. My tu tiež dlhodobo riešime to. Územný plán sa rieši vždycky podľa toho, čo si želá podnikateľ, a není tam tá druhá strana, teda, ktorá by zastupovala občanov, čo u nás by mal byť podľa mňa mestský architekt. Akým spôsobom procesne vy by ste navrhovali riešiť tieto zmeny územného plánu? Stratégiu by mala robiť nejaká komisia, ktorá sa v tom trochu orientuje, ktorá má víziu. Celkom dobrý je maďarský model. Tam každá stavba prechádza cez nejakú komisiu. A tá komisia je menovaná, zdá sa, že sú to renomovaní ľudia, že si to ustrážia.